Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Budeme sa tu baviť o večierku, o spoznávaní priateľov na večierku. Telefón. Phone. My phone is old. Môj telefón je starý. Kabát. Coat. Wait. Čakať. Wait. Kabát. Coat. Víno. Wine. This wine is very cold. Toto víno je veľmi studené. Peňaženka. Wallet. Bye. Dovidenia. Bye, doctor. Dovidenia, doktor. Is she a doctor? Ona je lekárka. Is your coat warm? Je váš kabát teplý? Váš? Your. Where is my wallet? Kde je moja peňaženka? Your wallet is small. Váš. Your. Vaša peňaženka. Wallet is. Je malá. Small. Noro, toto je vaše víno. Nora. This is your wine. Tento telefón je veľmi teplý. This phone is very warm. Perfektne.